Takže Matej, už nám tu začína celkom prituhovať. Kde sa nachádzame? Áno, Miška, prituhuje nám tu. Nachádzame sa aktuálne v priestoroch mrazeného tovaru. A čo v týchto priestoroch, aký tovar prijímame? Tak prijímame tu tovar, ktorý musí byť mrazený. A teraz sú to napríklad mrazené pečivo na dopekanie, nejaké hranolky, mrazená zelenina. Mňa by zaujímalo, že aký tovar je najobľúbenejší. V aktuálnych obdobiach je najobľúbenejšia zmrzlina a cez zimné obdobia je mrazená pizza. V akej teplote tento tovar skladujeme? Tento tovar skladujeme v teplote minus 22 stupňov Celzia, keďže nemôže presiahnuť teplotu minimálne minus 18 stupňov. A mňa by ešte zaujímalo, že čo Matej drží v tej ruke? Tak ja držím v ruke našu zmrzlinu, ktorá aktuálne, aj keď sa môže skladovať do dátumu spotreby, tak sa tu veľmi dlho neohreje, keďže sú teplé dni a ľudia sa radi schladia. Čo máš rád na svojej práci? Na svojej práci mám najradšej svoj pracovný čas, keďže robíme 29 minút v mraze a 10 minút máme technickú prestávku a po druhé je to kolektív, takže to je to asi najlepší.